Ale mohol by byť agro, rock and roll, nie agro? Hej, s motykami. Tak s motykami alebo so zootechnikom. Agro rock and roll. Agrobaticky. Aj tancuješ, aj seješ. Čo to ty aj netušíš, čo si teraz dal? Veľmi dobre tuším. Ale a tam ide o dopad. Vzniká celá škála nových figur tým pádom. Sa teším na žatvu. Ideš, ujo.